Na našom trhu došlo k výraznému výpadku vajec. Spôsobila ho vtáčia chrípka na farme v dvoroch nad Žitavou, ktorá je jedným z najväčších dodávateľov. Predajcovia sa museli obrátiť na zahraničný trh otriaslo produkciou výpadok najväčšieho slovenského dodávateľa. Toto bolo treba nahradiť a momentálne november je ten mesiac, keď tá situácia by sa mala stabilizovať. Vo viacerých obchodných sieťach sa už aj stabilizovala. Tie dodávky zo zahraničia prúdia stabilne. V našich predajniach zabezpečujeme tovar od všetkých relevantných dodávateľov v rámci Európskej únie, aby sme plne pokryli dopyt zákazníkov. Bila Slovensko má vajíčka iba od slovenských dodávateľov Ak kvôli najdrahšej chrípke nám vypadol druhý najväčší dodávateľ. Nahradiť ho nie je jednoduché. Sme v rokovaniach nie len s domácimi, ale aj s európskymi dodávateľmi. V súčasnosti máme stabilné dodávky vajec. Pracujeme na tom, aby zákazníci v našich predajniach nepocítili nedostatok vajec. Spolupracujeme s viacerými domácimi i zahraničnými dodávateľmi. Koľko za vajíčka zaplatíme v následujúcich týždňoch bude závisieť od dohody medzi obchodníkmi a dodávateľmi. Isté je, že ich cena bude rásť pre vyšší dopyt zákazníkov. Aj keby nebol takýto výpadok, tak tie ceny sa postupne zvyšujú smerom k Vianocia. Tento výpadok samozrejme tomu nepomohol, preto aj hydinári na Slovensku využívajú túto situáciu a snažia sa zvýšiť odbytové ceny už vopred. Prem vajeci už teraz priplácame za kávu a kakao, ktorých ceny stúpli pre zlú úrodu v Afrike, odkiaľ sa väčšina dováža, a tiež za maslo pre nedostatok dojníc a mliečného tuku v Európe. V celkovo v Európe klesol počet dojníc a plus množstvo mlieka sa presunulo na výrobu sírov a teraz ten mliečný tuk chýba na výrobu smotany a masla. To, čo aj prispelo k horšej situácii, je aj veľmi horúce leto. Cena masla sa má stabilizovať na jar, kedy sa očakáva zvýšenie produkcie mlieka. Natália Hudecová, Mestská televízia Trnava.